Dobrý deň, dámy a páni. Vítajte v krátkej prezentácii projektu GetPay Social, kde ako vidíte, u mňa je už zárobok takmer $1400, čo je už však stav neaktuálny, už je to takmer $1500, čo teda znamená, že o projekt je obrovský záujem. Veľmi dôležité je to, že takýto zárobok budete môcť bez problémov mať bez toho, že by ste do projektu investovali jediný cent z vlastných peňaženiek alebo z bankového účtu. Jednoducho nemusíte investovať ani cent. Ako samotári v tomto projekte budete môcť zarábať okolo $650 až $700 čistom. Takže je to jednoducho projekt projektov a naozaj je legálny, je seriózny a má veľkú budúcnosť. Dôležité ešte je to, že tento zárobok prakticky je len časť zárobku, ktorá bude k dispozícii, keďže hlavným produktom spoločnosti sú úlohy, platené úlohy, ktoré budú každý deň k dispozícii. Takže predstavte si to, že vy sa teda zapojíte do projektu, ktorý začne naplno od 30.11.2015, ak to pozeráte toto video neskôr, tak už začal. A začnete teda zdarma. Začnete zarábať nejakých $6 až $7 denne a za nejakých 7 až 10 dní si teda zarobíte na členstvo, ktoré teda budete si môcť zakúpiť, a od toho dňa vy už budete zarábať prakticky okolo priemere $27 denne. Čo znamená, že vy si potom znovu na ďalšie členstvo zarobíte v priebehu 2 dní. Veľmi zaujímavé. Prečo je to takto riešené? Prečo je tam nejaké členstvo? Je to vlastne kvôli americkým zákonom, tam nemôžete zarábať bez toho, že niečo máte zakúpené, teda buď nejaké členstvo alebo nejaký produkt v týchto prípadoch alebo v takýchto podnikaniach. Ďalšia vec, tí z vás, ktorí jednoducho to pochopia hneď, a napríklad ešte do toho plného spustenia, do 30.11., to mám starší dátum, takže je to do 30.11., máte k dispozícii ešte možnosť kúpiť si z vlastných peňazí balíček alebo členstvo za $27. Môžete si kúpiť teda mesačné, ročné, to je za $97, ale dajme tomu, investujete do toho iba $27 z vlastných peňazí, tým pádom zarábate od prvého dňa $27 každý deň. A keď si vo vašej štruktúre niekto zakúpi toto členstvo, dajme tomu aj zo zárobku, to je teda $47, alebo ešte predtým z vlastných peňazí, tak zarábate 40% z prvého levelu a 10% z druhého levelu. Takže je to z tohto hľadiska veľmi, veľmi zaujímavé. To sú vlastne momentálne dnešné moje zárobky. Toto hovorím o zárobkoch, to čo som teraz vyznačil, to sú zárobky z úloh, ktoré budeme mať každý deň. Poďme teda na to, aký je postup, keď chcete začať ako zdarma. Takže v prvom rade budete robiť úlohy, teda tie tasky každý deň, bude ich menej vzhľadom k tomu, že budete členom zdarma a nebudete premium člen a zarobíte okolo $6 až $7 denne bez akýchkoľvek registrovaných ľudí vo vašej štruktúre. Ak však budete mať registrovaných ľudí, tak zarábate aj z robenia úloh ľudí vašich priamo registrovaných. Potom za pár dní, teda ono to vychádzalo podľa tej tabulky za 7, a dáme tomu za 7 až 10 dní, tie odmeny za tie úlohy sa budú pohybovať, budú rôzne, nebude to stále rovnaké, niektoré úlohy budú lacnejšie, niektoré drahšie, ale ten priemer bude nejak zostávať. Takže za tých pár dní si zarobíte na to prémium členstvo, zaobstaráte si ho z vašich zárobkov, teda nezoberiete peniaze z vlastnej peňaženky, čo bude pre vás znamenať to, že už nebudete zarábať okolo $200 mesačne, ale okolo 800. Samozrejme, ja som vám hovoril, že čistom to bude vychádzať nejakých 660, 650 až $700, keďže tam si zakúpite ešte aj to členstvo. Taktiež budete to členstvo si zaobstaráte a ešte tam budete vlastne, aj sú nejaké poplatky, keď si pošlete tie peniaze na PayPal, tak tam budú nejaké poplatky za prevod. Taktiež budete teda zarábať členstva vašich priamych registrovaných a taktiež aj z druhého levelu, ak
aj z ich členstva, teda keď si kúpia členstvo za $47 zo svojich zárobkov, tak vy získate z toho 10%, z toho druhého levelu to je $4,7, celkom pekné. Ale aj z ich robenia úloh, takže budete zarábať aj z členstiev, aj z tých úloh, čo budú oni robiť. A môžete si potom tým pádom vyberať peniaze na PayPal. Vždy, no toto vám ešte vysvetlím, teda vždy ide 10% zo zárobku do štruktúry a spoločnosti a z toho získavame 40% z našich priamy registrovaných a 10% z druhého levelu. V prípade zárobkov za upgrade je to 40% ceny upgradeu zakúpeného priamym registrovaným a 10% z druhého levelu. V tomto prípade treba mať ale upgrade. Ak upgrade nemáte a spraví ho niekto pod vami, to znamená, že je tu tzv. Pass up, čiže sa provízie budú prerozdeľovať nad sponzorom, ktorí majú zakúpené členstvo. Teda ak ho ja nemám, to členstvo, a môj priamy registrovaný si ho zakúpi, tak môj sponzor, ktorý má členstvo, tak ten dostane peniaze a ja ich mať nebudem. Ale to členstvo bude úplne bez problémov zakúpiteľné zo zárobkov. Takže takto nejako to vyzerá, je to veľmi jednoduché, verím tomu, že som vám to vysvetlil, nemáte čo stratiť, máte možnosť iba získať, majiteľ je seriózny, čestný človek s rodinou, prakticky závodov, takže určite jednoducho môžete rátať s tým, že projekt je maximálne seriózny, sú v ňom viacerí ľudia, máme support, podporu, ktorá odpovedá, bez problémov pomáhajú, takže naozaj je to geniálny projekt, ktorý stojí za to. Ja verím tomu, že sa zapojite sa určite, alebo pridajte sa do facebookovej skupiny, ktorá je veľmi dôležitá, kde budete mať všetky informácie a myslím, že to je tak všetko. Ja vám teda ďakujem za pozornosť, majte sa krásne, držím palce a prajem správne rozhodnutie. Dovidenia.